pretože tu máme dneska toho tradera, na ktorého sme sa najviac tešili už skoro 3 mesiace, ako Mário vyhral československý rebríček traderov. Môžeme to povedať teraz takto verejne, že môjim extrémne veľkým potešením je, že tu môžem sedieť s takýmto človekom. A sedím tu dneska práve preto, lebo Mário nielenže vyhral československý rebríček, ale získal alokáciu 265 000 Darwiny Silver. Ja to poviem takto, že tí systémoví tradery, ktorí trávia 15 rokov na trhu, nedosahujú tento úspech. No, chápem. A potom príde nejaký no-name človek, No name? ktorého na Slovensku ešte nikto nikdy nepočul, nikto ho nevidel. A zrazu tam vybije dekel všetkým. Takže Kolumbová žena. Pre mňa je to také trošku kontroverzné, že ako je to vlastne možné, že človek skrátka from zero to hero spraví taký veľký krok. Takže vlastne Darwinia je rebríček, ktorý robí Darwinex Zero. Darwinex Zero je vlastne služba pre traderov, kde sa umiestňujú tradery z celého sveta. To znamená, že 7000 traderov sa každý mesiac umiestňuje v rebríčku a sú hodnotení objektívnymi metrikami. To znamená, že je tam hodnotené, kto má výkon za uplynulých 5 mesiacov, kto má drawdown za 6 mesiacov a kto má samozrejme ten výkon za daný mesiac. A na základe tohto sa robí rebríček a na základe tých ratingov sa dostávajú virtuálne alokácie. A prvý získava 375 000. Mário sa umiestnil na 3. mieste. No a famózna vec. V Čechách a na Slovensku si ten rebríček vyhral. To znamená, že v tom júlovom meritku si bol najlepší trader v Čechách a na Slovensku. Preto som tu, preto sa teraz rozprávame. A určite každého teraz zaujíma, že kto vlastne si. Tak mňa by zaujímalo, že kto to vlastne je ten Mário Hrbas, ktorý má ten ticker na Darwinexe Zero QETQ. Jožko, ďakujem za pozvanie, oslovenie, prijatie do tohto rozhovoru, alebo neviem, jak by som to nazval. Ten váš záujem absolútne chápem, lebo ak sú, myslím, že keď to poviem, spoločnosti, ktoré merajú niečo, tak vy patríte, Darwinex patrí k tým, ktorí merajú že úplne všetko. A veľmi, veľmi detailne, veľmi pozorne sledujú každého toho tradera, či už v tej silver kategórii, alebo v tej gold kategórii. A tá metrika je tam nadstavená naozaj, že brutálnym spôsobom a to bolo niečo, čo mňa naozaj uchvátilo a nadchol som sa na tú myšlienku vôbec byť účastníkom Darwinexu Zero a ja som uverejnil aj taký kratučký šotík, že bezpečné tradovanie a hneď na mňa vlna hejtu. Jaké bezpečné tradovanie, ďalší, čo nevie, čo robia, blbý a kecia, neviem čo, ale bezpečné tradovanie, lebo to stojí 38 eur za mesiac, čo je nič v porovnaní s tým, čo tam vieš získať. To sú vedomosti, zručnosti, informácie, ktoré tam vieš nabrať, proste tam je veľa tých plusových vecí. A tým, že ja som z finančného sveta, nado mnou ešte dohľad Národnej banky, licencia, všetko teraz, jasné, ty to tam ideš teraz propagovať. Ne, ja nejdem propagovať tie Lamborghini mrany a tých všetkých, čo sa natáčajú v Dubaji s požičaným Ferrari alebo požičané Lambo a teraz je zamachrovať. Také vám aj ja natočím. Požičam si, prídu mi peniaze z tej alokácie, tak si pôjdem požičať nejaké dobré Porsche alebo nejaké Lambo alebo nejakú strašne dobré káru a natočím vám pri tom videjko, aké je to super. Aby som mohol potom hneď v zápäti povedať, toto je požičané, nezarobil som na to tým tradingom. Aby som mohol vniesť morálku, aby som mohol vniesť do tradingu ako takého niečo, tak jak som chcel vniesť do finančného sprostredkovania, že úctu a rešpekt vráti tomu povolaniu, tak do tradingu doniesť niečo, čomu sa hovorí morálka, čomu sa hovorí nájdem ešte to slovíčko, príde mi, aby som ho tam vedel dať, lebo tá korektnosť všetkých tých vecí, ktoré sú dneska na tom trhu, je mizivá.
každý dneska pozerá na ten rýchly zisk. Každý pozerá na to, ako rýchle vie zarobiť peniaze. Keď už za mnou prišla moja Danuška a hovorí mi, fakt v tento tradingu sa dajú zarobiť také prachy, no dajú. A je to fakt také jednoduché. Hovorím, áno, poď sa na to pozrieť. Otvoril som MetaTrader, poď sa moja pozrieť a tuto ideme obchodovať. A ona, počkaj. Zrazu veľa čiarek, zrazu veľa tohto, zrazu grafy, zrazu šípky, zrazu stop loss, zrazu toto. A teraz čo je toto? To je swingové obchodovanie, toto je scalping, toto je short, toto je... Počkaj. A zrazu, neviem, či som zrozumiteľný teraz, tebe asi hej. A tí, ktorí pozerajú toto práve preto, že chcú vedieť, čo sa tam deje, tam to pozrieť, asi tiež vedia, o čom hovorím. Lebo otvoriť obchod a zavrieť obchod, to je to najmenej to kliknúť. Ale vedieť, prečo ho otváraš, prečo zatváraš, v akej pozícii, no to už nie je také jednoduché vedieť. To sú tie roky skúsenosti a preto tí tradery možno hovoria, kde sa tu zobral ten hrbaz, jak je to možné, že nám tu vytiahol. Lebo prečo to tí ľudia robia? Pre peniaze. A jak som sa začal na to sústrediť, ja neviem, po 4 mesiacoch, lebo ja som sa registroval niekedy v február. Už vo februári. Február, marec, apríl, máj. Bolo 5 mesiacov, jún bol 6. alebo jún. A tam to vystrelilo úplne brutálne. Ale dovtedy som mal veľmi dobré výsledky, lebo ja som to naklikal nejaké tie obchody, nejaké, neviem aké, nepýtaj sa ma, čo to bolo, lebo to mne poradil trader, ktorý sa tým živí 12 rokov. Okay. Ja som jeho zavolal, hovorím, poď sa pozrieť, čo je Darwinex a poďme otvoriť tú Pandorinu skrinku, lebo mňa to zaujíma. A dovedol som tohto tradera k Darwinexu ako takému a on mi povedal, hrbás, toto je prvýkrát, čo si ma doniesol k niečomu, čo mi dáva význam a zmysel. V tom jeho svete traderskom, v tom jeho pohľade, lebo už medzi tým sme pozerali na nejaké kopírovanie účtov, nejaké niečo a tých všetkých okolo brokerov, predajcov a neviem, jak by som ich nazval, je také množstvo, že vybrať len toho správneho není jednoduché. A preto som si ho zavolal ako profika, 12 rokov skúsenosti, len poď mi poradiť. A zbadal Darwinex. Zbadal transparentnosť. Zbadal veci, že je to regulované, že to spadá do regulácie. Že je to korektné. Že tam nikto nič netají. Naopak. Takú transparentnosť nevidel u žiadneho iného brokera. Nevidel nikde nadstavené tak nízke poplatky, ako je v Darwinexe. A ten Darwinex Zero je príležitosť pre každého jedno, kto sa chce naučiť tradovať, ako sa to môže naučiť bez rizika. Preto to je bezrizikové tradovanie, ktoré som ja označil aj na tých krátkych videjkách a budem to tak hovoriť stále, že to je bez rizika, lebo moje riziko je 38 €. 38 € tento mesiac som zariskoval, že či sa mi to podarí, alebo nepodarí. A to, že mám 100 000 účet, neznamená, že mám obchodovať celých 100 000. Neznamená, že teraz som netrpezlivý, ako kúpim zlato za 30 000, lebo super, lebo je úplne na vrchu, aby mi to padlo na budúci týždeň 30%. Strelec. No jasné. Alebo aby som teraz nakúpil ropu za 50 litrov, lebo konečne padla dole. Figu borovu, to ma utopilo a z tých 265 z tej alokácie som nedostal prvé prachy, lebo som stavil na jedného koňa. Bola to ropa. Čo som zhodnotil? Gulové som maximálne. Z tých 7 kariet. To je celé. To znamená, že áno, tá bezpečnosť, a budem to opakovať miliónkrát, je to bezpečné tradovanie, lebo má to stojí 38 €. Ak ja z toho virtuálneho kapitálu ale naozaj aj zarobím, tak zarobím, lebo budem odmenený ako trader. A ten trader dostane 15% zo zisku. A keď ja urobím zisk 10 000, tak 15% je 1500. Je to tak? Je to tak. Dostanem ich? Dostaneš. Čakám na to. Ak ja urobím 10 000 zisk, ja dostanem 1500 €, znamená, že mám zaplatené nie na rok, ale na 3-4 roky dopredu po 38 €. A vôbec ma to neboli, nič som neriskoval. Ale mohol som sa veľa naučiť. A či ma to naučí ten trader? Alebo sa to naučím sám? Alebo ma to naučí tá signálna skupina, ktorá mi pípne, kúp teraz, predaj teraz, tu si nadstav, toto urob, okamžitý obchod, odfoď mi to, dobre si to spravil a prídeme naspäť, Dilino, zle si to spravil, urob to na novo, toto vymáš, hento urob. Tá starostlivosť, ktorá je za tým skovaná, je zase úplne niečo iné. To není to tradovanie. A to treba rozlišiť. Trading není investícia. A to veľa ľudí dneska
naopak preferuje ako toto je investovanie. Toto nie je investovanie. Tie skupiny, ktoré sú vyhlásané na ty mi povieš, že presne jak sa volajú tie, čo tam dajú tú výzvu a potom zoberú za to strašne peniaze, školenia, tieto veci. Jak sa to volá? To je nejaké challenge? Áno, tie challenge to je jedno, to je tá výzva na nejakú, ale oni, čo sú, jak sa volajú, prop tradingové firmy, ale tak prop trading je plnohodnotná súčasť toho tradingu. OK, ale to je niečo, kde ja mám byť súčasťou za 150 alebo za 200 eur mesačne a mám si ešte kúpiť nejaké školenie za ďalšie 200-300 každý mesiac a obchodujem tam svoje vlastné peniaze, 200, 500, 1000, neviem koľko si otvoríš účet. A keď nevydá, tak oni dajú ruky, no veď sa ešte len učí, že si spálil účet za liter, no nevadí. No im nie. Tento svet je vlastne dosť rozmanitý. To znamená, že určite existujú aj nejaké skupiny, ktoré stoja za to. Hej. To znamená, že je tam nejaký naozaj dobrý, famózny guru, ktorý na tom trhu už proste x rokov existuje a skrátka vie tých ľudí viesť. Ale tá negatívna stránka celého tohto priemyslu je, že cieľová skupina sú nevedomí ľudia, ktorí nemajú absolútne nejaký background o tom, že ako fungujú trhy, ako funguje vlastne ten finančný cyklus na trhoch a podobne. A väčšinou je to postavené na tom multilevel marketingu. To znamená, že tie tety, ktoré doteraz veľmi dobre vedeli predávať, ja neviem, prasie prášky, tak oni vedia veľmi dobre predávať. A keď im dáš zrazu produkt, z ktorého majú extrémne vysokú maržu, tak ho vedia predať. Ale vedia ho predať práve tým ľuďom, ktorí a nič o tom netušia o tom, že skrátka povedzme 2-3 roky budú iba z nich drancované tie peniaze. A toto je tá negatívna stránka tohto biznisu. Tá negatívna stránka je ešte niekde inde, ktorá musí byť povedaná. Lebo dneska ich cieľová skupina sú tí najslabší v tom celom tom reťazci. Lebo slobodná matka s jedným z dvomi z jedno dieťa, druhé dieťa a ona má fakt finančnú núdzu a teraz ona vidí na sociálnych sieťach, jak je to ohromne jednoduché, jak za hodinku, za 20 minút, pri tom, jak bude variť, jak bude prebalovať to decko, ona si otvorí 3 obchody, zarobí 80 eur, ojeby na nebi, ide ma šlak trafiť z toho, lebo finančná gramotnosť bohužiaľ je nízka a teraz ona na to naskočí a ona tam minie tie svoje peniaze. Ona ide za mamou, za tatom, za frajerom, za barským, vyfajčí niekomu pero len za to, aby dostala kilo, ktoré dá do toho tradingu, lebo ona už sa to naučí. A zase nič. Podvody a griť. A toto treba iba tým ľuďom povedať. Hurá, zobuďte sa. Pozor, ja neviem, jak sa povie OEP slušne. Budeme asi kreatívni. Budeme kreatívni, nevypívame to, ja si zoberiem sám na krk. Prečo? Lebo ja dnes tým, že robím finančné služby a robím ich v komplexnosti a vidím, čo tí ľudia majú rozinvestované, kam dávajú peniaze a na mňa sa tiež tak pozerajú, zbláznil si sa, ty traduješ? Ne, ja netradujem. Ja nie som trader. A hlásim to dopredu, nie som trader. Že som získal alokáciu? Získal. Ale získal som mu preto, lebo niekto iný za mňa tradoval. Niekto iný tradoval a on vychytával tie všetky zlé veci a mne dáva iba tie čerešničky na tej torte. Lebo on otvoril obchod a zisťoval, či to pôjde hore, dole, či to ide proti nemu, alebo to ide s ním. A keď to išlo proti nemu, tak mi to ani nepovedal. A jak to išlo tak, jak to malo ísť, tak povedal, teraz to otvor, on už mal otvorené 2-3 pozície. On má horší track record, jak ja. Okay. A mne vychytal tie najlepšie, čo on si myslel, že je najlepšie. Ja som ho iba poslúchol a otvoril som to, kedy on mi povedal, a on mi tie čerešne nechal a tie stopky, listy, kôru a všetko to ostatné on vyžral. To znamená, ja som tretí, a on je niekde v polovičke, alebo možno ešte za polovičkou všetkých tých traderov. On si pokazil trade record preto, aby ja som ho mal dobrý. OK. Takže vlastne je tam signálna skupina, je tam nejaký trader, ktorý... No už keď je to vonku, je to tak. Ten trader sleduje tie obchody. Jasné. Pozerá sa vlastne na ten graf, rozumie technické analýze, fundamentom a na základe nejakej úvahy vstupuje do tých obchodov. Jasné. A ak to chápem správne, tak vlastne on vstupuje prvý, to znamená, že on zoberie ten prvý, druhý level a keď už je ten trh povedzme nejako veľmi pravdepodobný na nejaký smer, tak dá ten signál povedzme tebe alebo nejakým... Normálne do tej signál skupiny, okay, ktorá je momentálne otvorená, je nás tam dneska, neviem, 25-30 plus mínus a budujeme tú komunitu okolo seba práve preto, aby sme týmto ľuďom ukázali, aby oni ukazovali ďalej, že sa dá úvodzovky tradovať bezpečne. Bez toho, aby tam prišli, aby tam spálili tie účty. A keď ho aj spáli, no nevadí, to bolo 38 eur.
Toto není gambling. To, čo oni robia tými výzvami, to je gambling. On to tam dá, dokúpi sa za ďalších 500, za 300, za 1000, ja neviem za koľko. A spáli tam kopu peňazí. To je presne to, proti čomu ja bojujem. Tá práca dnes, ktorú ja vidím ako prácu, je to ukázať ľuďom, že to nemajú urobiť takouto skratkou, tým zľahčením si všetko v tej pohodlnosti. OK, ja idem tradovať, vykašlem sa na všetko a teraz idem all in, lebo to je hovadina. Jasne. To tak nefunguje. A ja práve idem robiť na to niečo ako parodiu. Preto som dal teraz na to, čo som pod UFom, neviem, či si to videl, stojím pod UFom, science fiction. Videli sme. Žiadne bezpečné, nebezpečné. Potom som urobil druhé také s takou vlajkou slovenskou, lebo ja som ten, proste národniar, dobre, poďme, lokál patriot. Ľudia, chráňte sa pred podvodom, ktorý sa tu na vás valí z každej strany. Rozoznávajte, čo je dobré a čo není dobré. Pátraj po tých informáciách. Hľadaj, či naozaj traduješ, alebo si naozaj ojebaný tými tradami. To ja neviem to ináč povedať. Ja keď poznám akože traderov, ktorí sú profesionáli a spýtaš sa ich na nejakú signálnu skupinu alebo niečo podobné, tak každý z tých profesionálov povie, že tradingová signálna skupina nefunguje. Skrátka to nefunguje, lebo kebyže funguje, tak každý je tam ultimátny milionár. No jasné. Všetci zbohatnú a v princípe zoberú tú likviditu z toho trhu. Tým pádom, ak by trading naozaj fungoval, takto ako je popísané v tej signálnej skupine, tak si povedzme ten trader nemusí tie signály dávať tým ľuďom, ale nechá si ich sám pre seba a na tie signály si dá proste veľa peňazí a bude zarábať sám z burzy. To je práve to, že nad týmto sa nikto asi nezamýšľa. Prečo by niekto robil takúto službu tým ľuďom úplne zadarmo? Okay. Zamyslel sa niekedy niekto nad touto otázkou? Zamyslel sa niekto, prečo ten trader dáva svoje x ročné skúsenosti teraz na trh úplne zadarmo. To mi je divné. A potom povedal, veď to není zadarmo, on si za tú signálnu skupinu každý niekto platí. OK, ak si platíš za tie signály, super, aký to má pre teba význam si zaplatiť za tú službu alebo za tú informáciu? Musel si tam dať teda svoje vlastné peniaze, s ktorým ideš obchodovať a teraz ty si nervózny a ideš kliknúť za každú cenu. A teraz je to rýchle obchodovanie, alebo je to pomalé obchodovanie. Teraz ja som to videl na tej rope. 265 000 alokácia, super, hovorím, perfektne, išlo to proti mne celý čas, ale na konci mesiaca, keby to jeden deň urobilo to, čo to spravilo predvčerom, tak by som bol v pluse 15%. 15% z 265 000 už sú slušné prachy. A z toho 15% by bol môj zárobok niekde okolo 4 až 6 tisíc eur. Tak to už je slušné. Za 38 eur. Za 38 eur. Tomu hovorím mega. To je niečo úžasné. Ale ja som do toho nedal 1000, 2000, 3000, aby som obchodal svoje vlastné. Ak by som tam mal svojich vlastných 3000, tak by mi to spálilo ten účet, lebo by som nemohol dokupovať v tých pozíciách stále a stále, jak som dokupoval. Dostal by si stopku. Stopka, nazdar, holý bossy, nazdar, game over, nič sa nedeje a prišiel by som o všetko. A ja mám 100 000 účet a obchodujem za 100 eur, za 200, za 300. Veľkosť pozície, hej? Áno, okay. Ja neviem, jak sa to volá, ty si to pomenoval, hej. Tam je to pre mňa 0,5, 0,7, 0,1, 1, 1, hej. A ja koľko razy ani netuším, jak je to veľké z toho účtu. Okay. Ja netuším, ako sa to presne volá, preto natočil teraz ten trader všetky tie náučné videá. Toto je swap, hej? Toto je market, toto je niečo, ani neviem všetky tie názvy presne vysvetliť, ani sa ich nechcem učiť. Okay. Na čo mi to je? Takže je to tá skratka, hej? Ako sa vraví sa, že v živote skratky neexistujú, ale vyzerá to tak, že ty si nestravil tých 10 000 hodín študovaním grafov, študovaním tých fundamentov. Ani to nemienim robiť. A skrátka, iba vďaka tomu, že si mal vlastne tú možnosť byť obklopený naozaj niekým, kto to už predtým urobil, to znamená, že dostal sa do hĺbky toho trhu a pochopil, ako celý ten trh funguje a odovzdal ti vlastne svoju čerešničku, tak si to zobral a mohol si vlastne byť takto úspešný. Dá sa povedať, že tá definícia je skoro presná.